Tento program vám prinášajú kečupy od Hamé. Jarné slniečko príjemne hrialo. Maťo sa vyhrieval za chalúbkou, chcelo sa mu spať. Musím počkať na Klinčeka, vravel si sám pre seba. Bol zvedavý, čo je nového v meste. Z dlhej chvíle robil na stene prasiatka. Klinček dofrčal ako výchor. Vstávaj, Maťo! V čiernej diere pod skalou umiera mladá slnečnica. Vo chvíli boli pri nej. Čudný, smutný kút to bol. Slniečko doň nikdy nezasvietilo. Pozri, pozri, sotva dýcha. Slnečnica nevedela už ani prevravieť. Možno tu má málo vzduchu. Aj mne sa tu ťažko dýcha. Nezabudni, že rastliny vdychujú niečo iné ako my. Prišli na to, že slnečnici chýba svetlo. Nepomohla však ani veľká sviečka. Klinček utekal na kopec za slniečkom. Slniečko, pošli niekoľko svojich lúčov do čiernej jamy pod skalou. Kto si tam umiera? Ale slniečko Klinčekovi povedalo, že nemôže. Nesmie sa vychýliť zo svojej dráhy na oblohe. A tak sa Maťo s Klinčekom rozhodli, že prerazia do skaly otvor. Lenže čadičová skala bola pritvrdá na ich motičky a dláta. V tom najhoršom sa Maťo odrazu ťukol do čela a rozbehol sa po čriepok zrkadla. Budeme svietiť za roh
keď sa tá slniečko nedostane. Slnečnica zodvihla hlavu, otvorila uplakané očká a prvý raz sa usmiala. Ďakujem vám, priatelia. A vyhrievala sa v slnečných lúčoch do samého večera. Dni bežali. Maťo s Klinčekom sa striedali pri zrkadle. Slnečnica rástla ako z vody. Až jedného dňa prerástla skalu a uvidela slniečko. To bolo radosti. Maťo s Klinčekom chodili za ňou aj potom, keď ich už nepotrebovala. Stali sa z nich veľkí kamaráti. Tento program vám prinášajú kečupy od Hamé.